Ako sme už informovali, ostatný festival Horia mesto, ktorý sa konal 3. júlovú sobotu v Martinskom amfiku, poctil svojou návštevou legendárny Zoltán Demián. Ide o jedného z najúspešnejších a najrešpektovanejších slovenských výškových horolezcov. Samozrejme, keď Jožo zavolá, tak nemôžem povedať nie, tak veľmi rád som prišiel a teším sa, že sme tu a verím, že zažijeme spoločne príjemný večer. Zola ja neberem len ako úspešného a významného himalajistu, ale ako osobnosť, ktorá bola budovaná práve horolezectvom. A je mi veľkou cťou, že prijal na naše podujatie pozvanie. Zoltán Demián, ktorý 20. apríla oslávil 70 rokov, začal s lezením ako ani nie 20-ročný na rôznych skalách v okolí hlavného mesta, aby krátko na to zbieral prvé horolezecké skúsenosti v tatranských stenách. Moja prvá túra bola v zime v Tatrách na severnej stene Malého Kežmarského štítu. Potom nasledovali naozaj rok potom, čo som začal, už som bol v Alpách, Matterhorn, Pitzbadil. V 78. 3 roky potom, čo som začal jesť, už som bol v Himalájach, Nanga Parbat, Severný vrchol. Čiže to potom stupňovalo veľmi rýchlo. Najvýraznejším, ale aj najsmutnejším písmom sa do horolezeckého života Zola Demiána zapísal rok 1984, konkrétne 15. október, kedy spolu s Jozefom Psotkom vystúpili ako prví Slováci na Mount Everest bez kyslíka. Vystúpil s nimi aj šerpa Angrita. Počas návratu sa však Jozef Psotka od svojich spoločníkov oddelil a po viac ako 1000-metrovom nešťastnom páde zahynul. Pre mňa výstup, ktorý končí smrťou, nikdy nemôžem nazvať ako úspešným. Takže mám na to len smutné spomienky. Ja som tam skoro došiel o život. Proste to bol zázrak, že som to prežil v tej noci, v tej výchrici. Tak tí, čo videli film Everest, ktorý bol natočený v 2015, tak tí si to vedia predstaviť. Presne do takej búrky sme sa dostali, ak bola tá katastrofa vtedy v rámci tej komerčnej výpravy. Takže pre mňa to bolo, jak hovorím, smutné. So špičkovým horolezectvom sa tento špičkový horolezec nadobro rozlúčil v roku 1991. Urobil tak po nepríjemnom páde v okolí najvyššej hory Severnej Ameriky Mount McKinley, ktorý sa našťastie obišiel bez vážnejších následkov. Som sa šmykol a padol som nejakých 20 metrov. V zásade sa mi nič nestalo. Jak som sa snažil zabrzdiť na skale, som mal spálené brúška na rukách. A plus gerem sa mi to naskákali, tak sme z toho zlanili a tak som si v takom chladnom potoku chladil prsty a som si ľahol na chrbát, som sa díval ako na modrú oblohu cez tie zelené listy a vtedy mi došlo, že život je taký krásny a ty nerobíš nič iné, len intenzívne sa snažíš zabiť. Tak to bol moment, keď som naozaj z minúty na minúty skončil s tým extrémnym lezením. Čo mi to vzalo, že nebol som dobrým otcom, na čo vôbec nie som hrdý, že som bol stále preč viac menej, lebo som robil výškové práce, socializmus, tak ako horolezci sa najľahšie uživili visiac na lane, natieraním. Tuto by sme hneď nejakú reklamu na túto stenu namalovali, pílenie stromov, no všetky možné remeslá sme robili visiac na lane. Takže ja som bol na týždňovkách preč a cez víkend liesť, takže naozaj v rodine som sa málo venoval. Aj po 30 rokoch to skončilo rozvodom. Čiže toto je to, čo mi to horolezectvo vzalo, aj keď teraz mám s deťmi výborný vzťah, ale nebolo to vždy tak. Na čo mi to dalo? Obrovskú príležitosť pohybovať sa v tom panenskom horskom teréne, naozaj na tej hrane medzi životom a smrťou. A to je prostredie, ktoré veľmi pomôže človeku poznať sám seba a zistiť, čo sú tie skutočné hodnoty v živote. V súčasnosti sa Zoltán Demián venuje krajinárskej fotografii a svojim okom zachytáva zázračnú energiu prírody a emócie, ktoré človek prežíva pri pobyte v nej. Jeho krásne fotografie mohli obdivovať aj samotní návštevníci podujatia Horia mesto, kde bola inštalovaná táto unikátna výstava. Krásne fotky. Pekné to je, lebo človek, keď je takéto počasie, tak väčšinou v Tatrách není a málo kedy sa podarí takto odfotiť.